V českom radiožurnále si spomínala, že sa rada dostávaš do situácií, ktoré sú také pruseroidné, alebo rada sa v nich, ako dobre ti je, keď nastanú. Tak, nepovedala by som úplne, že by som ich teraz na schvál vyhľadávala, lebo to už je trošku seba deštrukčné, hovoríme teraz o nejakých vysielaniach alebo v práci, ale je pravda, že keď sa stane niečo, čo sa všeobecne považuje za trapas, alebo problém, alebo takéto, čo teraz, tak mne nejak uchylne nabehne takéto, že to je super, že to ma baví. A pritom som hlavným účastníkom toho celého, takže ja si vtedy užívam. Tie situácie nebývajú tak nejak veľmi často, našťastie, lebo zase to by asi nasvedčovalo tomu, že nejak je chyba asi aj vo mne, keď sa stále okolo mňa dejú polozvláštne situácie, ale tak si to užívam, no. Lebo vtedy sa vlastne deje život, vtedy nevie do toho zasiahnuť ani režisér, ani nikto, len zrazu sa to deje a všetci sú v takej milej panike, takže to ma baví, áno. No a ako si užívala, keď si v Let's Dance vyhodila nesprávny pár? To som videl v telke ako divák. To som pozeral a to som mal podľa mňa nejakých. Málo koľko? Rokov? 17? Počkaj, keď ja som mala, vtedy som mohla mať, no, 15 som mala. 15 16, som mal. 16, ja som mala 26, takže ty som mala 16, no. Áno. A to sme celá rodina pozerali ten trapas, že lebo ona povedala niekoho, kto vyhodil a Pico sa zrazu začal tváriť, že ten sa úplne opustil, ten sa netešil ako táto šialená pani. Že, aha, super, je tu život. Tak on vypleštil oči, a my všetci, že tu sa niečo deje. A samozrejme, divák nadšený, ale už no, poprosíme pani notárku, aby sa vrátila nám to dovysvetliť. No a notárka už bola na autobuse dávno, tá už si povedala svoje, tá už to vzdala. Ale no, áno, vyhodila som iný pár, lebo takto, ja som vtedy chodila s Tomášom Bezdedom a bol buď on na vyhodenie so svojou partnerkou, alebo Maroš Kramár so svojou partnerkou. A tá kartička bola veľmi nezrozumiteľne napísaná. To bola taká nejaká periodická tabulka rôznych prvkov a niečo bolo začiarknuté, niečo počiarknuté, niečo zakružkované. Ja to tak pozerám a hovorím si, že tak to bude asi, teda toto mám vyhodiť. Tak pozerám na Pica a že my sa zhodli, každý na niečom úplne inom. A hovorím si, že tak pozor, keď teraz vyhodím Kramára, bude to vyzerať, že si tam chcem protekčne Tomáša nejak nechať. Vyhodím radšej toho Tomáša. To bol môj taká úvaha, tak som vyhodila Tomáša, na čo sa Kramárová partnerka začala strašne tešiť. A Kramár taký, že ježiš, ďalší týždeň budem trénovať, tak úplne. Tam Tomáš sa opustil s tou svojou partnerkou, už zase boli tie slzy, také tie televízne emócie, keď máte zrazu pocit, že sa niečo fakt hrozné stalo a pritom si úplne celé niekto vypadol z Let's Dance. Preto mi to je jedno, lebo však o čo ide. A potom zrazu do ucha, vyhodili ste zlý pár. A ja si myslím, no tak som mala pravdu. Asi som to... Prečo som si myslela správne. A tomu také, pani notárka, keby... Aha, pani notárka tu už nie je. No, tak... Jak by sme to, no. Skrátka, vyhodili sme nesprávny pár, teraz sa tie emócie vymenili, teraz Kramár šťastný, že už zase nemusí už týždeň trénovať. A Tomáš šťastný so svojou partnerkou, Kramárová partnerka sa opustila, takže jedna smutná osoba tam bola. Takže boli aj slzy, čiže televízny svet bol šťastný, že tam niekto plače a... A my sme sa tešili pri telke, poviem ti, to bola taká oslava. Ale veď to je zábava, keď sa takéto niečo udeje. Zábavný program. Lebo keby som robila operáciu srdca, tak asi by to nebola až taká zábava, ale tomto ako, fakt... Ale Pico by sa pozeral úplne rovnako, jak... Lebo on nemá rád také akože krv a ihly a tak to mi hovoril, keď sme spolu točili Tvá tvár z nepovedome. Ja taký, že by sme spolu moderovali a potom operovali. To je zaujímavá predstava. Obľúbená... Alebo moderovali operáciu. Alebo... Ten nech spáči, veľmi zaujímavé, tu strácame trošku krvi, ale to nevadí, tak podporujeme vás. Intubujeme.